Je piatok 6. mája, počasie sa konečne umúdrilo a preto nastáva deň D aj pre našich dvoch horolezcov, Vlada Štrbu a Zoldyho Pála. Tuto za týmto bezmenným vrškom sa skúvava vrchol Mount Everestu a to, čo môžete vidieť tam dole, to je veľký ľadopád Kumbu. Práve tade povedú kroky našich dvoch horolezcov dnes v noci do prvého tábora. Poďme sa ale pozrieť, ako sa na tento výstup, historický výstup, práve teraz chystajú. Prvý stan má Vlado Štrba. Tak Vlado, ako sa chystáš? Čo máš prichystané? Tak trojročné naše úsilie sa začína si blížiť do finále, pretože predpoveď počasia na najbližších 6-7 dní vyzerá byť vysoko stabilná, teda so slabým vetrom, slabou oblačnosťou a dokonca s relatívne nízkymi teplotami, ktoré by mali byť na vrchol okolo tých minus 20 až minus 25, čo je také v podstate optimálne. Takže zajtra ráno chceme vyraziť o nejakej 2. hodine, 3. hodine ráno stadeto z base campu do tábora číslo 1 po výške zhruba 6100 metrov. Tam prespíme, ako už sa nebudeme pachtiť ďalej vyššie. To je sobota, v nedeľu sa chceme presunúť do tábora číslo 2, ktorý je zhruba vo výške tých 6500 metrov. S tým, že vstane sa najeme, urobíme si takú obedovečeru a posunieme sa ešte o nejakých 200 výškových metrov vyššie, zhruba do výšky tých 6700, možno 6800 priamo k nástupu pod stenu, aby sme sa ráno zbytočne 2 hodiny nemuseli po tme motkať ešte po kameňoch a pomedzi trhlinky. V podstate v tej výške tých 6700-6800 necháme si postavený taký maličký dvojmiestny útočný stan. Z toho sa budeme snažiť pondelok ráno vyraziť zase za noci okolo tej 2-3 hodiny, aby sme sa dostali minimálne do výšky 7800-7900 metrov, kde prespíme na mieste zhruba pôvodného 4. výškového tábora anglickej expedície z roku 1975. Ostaneme tam, postavíme stan. V prípade, že sa budeme dobre cítiť, tak minimálne ešte nejakých 200-300 metrov si skúsime vyšlapnúť hore, aby sme mali nejakú stopu urobenú na noc, na ďalšiu noc teda. Vrátime sa, budeme variť veľa vody, aby sme sa zavodnili. A to je pondelok a v útorok ráno nastúpime do kľúčového miesta, do komína, ktorý je v rozmedzi nejakých 8100 až 8200, 8300 metrov. Nikto nevie, pretože už tam v podstate od našich chlapcov v roku 1988 ešte nikto nebol. Takže toto skúsime nejakým spôsobom preliesť. Keď sa dostaneme už na to vrcholový travers, viac menej k južnému vrcholu, tak v tých miestach budeme snažiť nájsť nejaké bivakovacie miesto, či to už bude na postavenie stanu, to momentálne netušíme, ale minimálne do nejakej výšky 8600 metrov, de facto len prečkať noc, s tým, aby sme v stredu skoro ráno zasvítania stali vyrazili, pokúsili sa vystúpiť na hlavný vrchol a okamžite mazať dolu 2200 metrov, čo to dá, aby sme zmizli z výšky a aby sme to mali čím spôr za sebou, pretože dlhodobý pobyt nad 8000 metrov je extrémne nebezpečný. Máme v podstate naplánovanú iba jednu jedinú noc za 8000 metrov. Keby sme mali mať dve, tak radšej skorej cúneme, než by sme mali riskovať dve noci. Vlado, koľko permitov bolo tentokrát udelených na výstup na Mount Everest? No, tak tohto roku, čo máme poslednú informáciu, bolo udelených 315 povolení pre zhruba 33 expedícií. Z tých 313 ide cez južné sedlo, teda normálnou cestou prvovýstupcov z roku 1953, z ktorej vystúpil Hilary s Tenzingom.
Je to vlastne cesta v dnešnej dobe, slúži viac menej iba pre komerčné expedície a pre klientov týchto komerčných expedícií, takže šerpíci z celého údolia Skumbu vyfixujú cestu v podstate od základného tábora až na samý vrchol. Takže cesta je to relatívne vysoko bezpečná, keď má človek troška solidnú kondíciu a vie sa prispôsobiť výške. Treba pripomenúť, že z tých 313 klientov, viac menej, hej, ktorí získali povolenie na výstup cez túto cestu, zhruba 99% z nich ide na kyslíku. Takže kyslík používajú zhruba z výšky 7900 metrov, teda z južného sedla až na vrchol. Ten kyslík im spôsobí to, že v podstate ako by im zrazil výšku minimálne o 2000 metrov dolu, takže fyzicky budú síce 8800, ale s dýchom vlastne budú iba 6500-6800 metrov výšky. Takže jediný vy dvaja z tých 315 sa pokúšate o nejakú inú cestu ako tie ostatní a zároveň teda tie hore bez kyslíka, že áno? Tak, to bol taký náš plán už úplne od počiatku, že vystúpiť na Everest chceme, ale istotne nie cez južné sedlo, pretože tá cesta nás nejako vôbec nás neoslovuje. Vybrali sme si tento cieľ, túto cestu Hardway od Chrisa Boningtona, ktorý ju previezli v roku 1975. Vieme, že v roku 1987 štvorica československých lescov v rámci veľkej expedície, ktorú vtedy organizoval Imam Galfi, sa pokúšali o alpský priestup. Rakon sa aj stejskal Becik Božík. Bohužiaľ vo výške 7900 metrov chytil strašný vetor, takže museli na druhý deň cúvnuť. Bohužiaľ ďalší pokus už nedostali. No a v roku 1988 štvorica Becik Božík, Just Jaško vyskúšali túto cestu, skúsili to alpským štýlom, bohužiaľ spali 3 noci na 8000 metrov, čo by sa chceme tomuto vyvarovať. A pri zostupe, keď Jožo Just vystúpil na vrchol, proste niekde zmizli pri zostupe do južného sedla, odtedy sú nezvestní. Takže cesta má pre slovenské, československé horolezectvo dosť takú tragickú, aj na druhej strane veľmi významnú. No, vy sa tu, Vlado, od rána so Zolím intenzívne balíte a chystáte. No, poď nám ukázať, čo si si zatiaľ nachystal na ten nočný pochod do prvého tábora. No, v podstate ani extra veľa sme toho nenachystali, pretože väčšina je v jednotke, v dvojke. Ale minimálne výškové boty, nejakú stravu, čo máme v jedalenskom stane nachystanú, aby sme ju mali presne nachystanú na rejneky obed večera, aby sme toho možno ani veľa, ani málo nemali. Že toto budú tie výškové boty, ktoré budeš používať, áno? No, tak to je už taká štandardná obuv do vysokých výškok, aby proste tie nohy nejak neomozli, takže vnútorná papuča, vonkajšia papuča. Mm-hmm. Nezaručuje to omozliny. Treba byť stále v pohybe, no. Mm-hmm. No, takže ostatné veci. Mm-hmm. Ostatné veci ešte máme porozhadzované, ako hovorím, drvivá väčšina vecí je už hore vynesená, takže stále to už tam tie. Aha. Veci, ktoré potrebujeme, no. Ešte nazrieme, ako sa chystá Zolo. Zolo je tu celý čas v kraťasoch, čím je tu v celom údolí veľmi dobre známy. Tak Zolo, ako sa ti chystá na ten dnešný historický nástup? Tak isto, ako vytráš vždy. Myslím si, že už to mám nejak tak v sebe nejak tak zakorenené za ten čas, čo sa týmto veciam menujem. A teda možno malinko cítim také iné chvenie, alebo takú inú nejakú zvláštnu vec sebe. Je to naozaj veľmi silná, veľmi veľká vec, takže možno tie myšlenky sú trošku také, momentálne také trošku ťažšie, ale myslím si, že to chystanie je úplne také štandardné. Akurát dbám na to naozaj, aby som všetko to potrebné mal, to nepotrebné eliminoval, aby tá záťaž bola minimálna. Myslím si, že najväčšia záťaž bude aj tak tá psychická, takže tá sa bude ťažko okolať. A v Kartiasoch asi hore nepôjdeš, že áno? V Kartiasoch nepôjdem určite hore. A ja mám trošku tie nohy tak asi viac v pohode. Alebo sa opalujem viac, aby som bol
sexy a metrosexuál. Nemám problém s tými nohami, takže ja som rád, kráte som cítiť sa strašne pohodlne a to je pre mňa taká priorita. Hore beriem štandardne veci, ktoré mám osvedčené a na ten absolútne vrcholový útok teda som si vybral ten overall, ktorý je veľmi ľahký a dá sa v tom dosť flexibilne fungovať a teda primárne riešim hlavne všetku tú váhu, lebo si myslím, že na tých 8000 už to bude strašne veľká záťaž všetko.